Myslím si, že ten boj prvých dvoch mustiev, alebo mustiev z popredných priečok tabuliek mal dynamický, bol dynamický. Diváci videli rýchly hokej, plný osobných súbojov, plný zvratov. Musím konštatovať, že Nitra mala lepší nástup do zápasu. Vytvorila si Račanci, strelila nám dva góly. Po prvej 20 minútovke sme zlepšili pohyb. Boli sme aktívnejší, vypracovali sme si rad príležitosti. Vyrovnali sme stav na 2-2, rad príležitosti ešte ostal nevyužitý. Dvakrát sme išli sami na brankára, jedna žrťka tam bola. Škoda, že sme nevyužili tie príležitosti, aby sme išli do vedenia. V poslednej tretine je to jasné, že to bolo o tom jednom góli. My sme boli vylúčení na 5 minút. Bravúrne sme sa bránili až 27 sekúnd pred koncom. Sme dostali gól na 3-2. Bolo to o tom jednom góle. My sme sa snažili ešte vytvoriť si tlak. V závere power play nepodarilo sa nám vyrovnať. Ale aj tak myslím si, že dve tretiny sme boli aktívnejší, lepším ústvom. Snáď tá remiza by bola dnes zaslúžená. Chlapci chceli strhnúť víťazstvo na svoju stranu, ale žiaľ sa nám to nepodarilo. Měli jsme opravdu výborný start nebo vstup do utkání, 2-0 jsme vedli, potom nás to trošku kolíbalo a chtěli jsme hrát až příliš kombinačně. V momentě, kdy Košice srovnali, tak bylo cítit ta hráčská kvalita, přece jenom v tom útoku mají výjimečné osobnosti a v tom závěru to bylo skutečně o tom, kdo dá ten gól, tak získá všechny body. Nám se to povedlo díky tam kombinaci přesilovce, kdy konečně Roman Tománek s Jožou proměnili ty kombinace v přesilovkách a myslím si, že diváci si dneska užili opravdu hokej ze všim všudy, mělo to náboj, bylo tam spousta bojovnosti, osobních soubojů a když budou takové zápasy v lize, tak se nemusíme bát, že ta liga nebude atraktivní.